brutálne makrokvapky začajú padať, toto nie je dobré. Každopádne, ak dobre vidíme, tam Pišta Holakovský momentálne nachystaný, Black and White, držiteľ slovenského rekordu 9,99 s jeho oturbeným dátašom. Honda Civic 5. generácie. Aspoň výzorov. Pišta odladil dobrú a toto bude tiež zaujímavý rozstrel. Americké kone Chevrolet Camaro zadný náhon versus predný s V8 beef blokom preplňaný kompresorom. Hádam sa nebojíme rýžového nákypu, či? No, len už s tými podmienkami je to horšie, pretože trať je opäť a zás šmiklavá. Skúsme len tak lajtož, lebo bokom pôjde zás až do cieľa. Už jedno, už sa nastavovať nemusí. Ale nie, bude to asi zrejme odmerané. Tož sa asi schovám.